Táto relácia sa volá Čo nové na radnici. Máte nejaké novinky, ktorými by ste chceli oboznámiť občanov, čo sa týka napríklad fungovania mestského úradu? Určite áno a obzvlášť sa teším, že už v budúcom mesiaci budú môcť občania, ktorí prídu niečo vybavovať na matriku, respektíve na oddelenie sociálnych vecí, nebudú musieť chodiť po schodoch, tak ako chodili na sociálne oddelenie a nebude musieť matrika vybavovať všetko dole na klientskom centre. Pripravujeme novú miestnosť, je to vlastne kancelária oproti mestskej polícii. Nakoľko matrika a sociálne veci sú téma citlivá, ľudia tam preberajú kadečo, niekedy aj nepríjemné alebo také háklivé, poviem. Nie je vhodné, aby bola umiestnená táto agenda spolu s daňami, rybárskymi lístkami, parkovacími lístkami, podateľňou, pokladňou a tak ďalej. Takže som veľmi rada, že po rokoch sa dokáže oddeliť táto agenda a budú mať ľudia vybavujúci niečo na matrike a na sociálnom oddelení väčšie súkromie. Spomenuli ste matriku. V našom meste býva aj veľa sobášov. Sú aj v súčasnosti? Určite áno. Je to jedno z tých príjemnejších vecí, ktoré nás čakajú. Práve aj o chvíľku idem teda sobášiť. Sobáše bývajú aj počas týždňa. Nie je to už len tak, že bývali len v sobotu. Ľudia boli zvyknutí zväčša na tú sobotu. Ale bývajú aj takto bežne v týždni. Nie vždy sú to len domáci obyvatelia, mnoho aj kúpeľných hostí sa u nás sobaší, takže to ma obzvlášť teší. Koronové obdobie spôsobilo, že mnoho sobašov muselo byť odložených, tak teraz je to také nahustené. Ale rozhodne to patrí medzi tie príjemnejšie veci. Minulý týždeň zasadalo mestské zastupiteľstvo. Aké dôležité uznesenia boli prijaté? Ako každé zastupiteľstvo, okrem tých povinných vecí, ktoré musia prejsť, ako napríklad rozpočtové opatrenia, ktoré som robila v predchádzajúcom štvrť roku, bola aj zmena rozpočtu, čo ma teda veľmi teší, že sme spolu s poslancami všetkými prítomnými odsúhlasili niektoré veci, ktoré nás budú čakať prerábky, a to sú konkrétne havarijný stav, schody na novom cintoríne, rovnako ako aj oporné múry, ktoré nám robia šarapatu. Tu by som bola veľmi rada, keby sa to do Sviatku všetkých svätých stihlo. Potom máme napríklad problémy pri silných dažďoch. Na Baračke mnohí poznajú, že naši hasiči musia často chodiť do Kamenice. Tak tam v rámci tých vodozádržných opatrení sme odsúhlasili, máme nejaké riešenie. Rovnako ako na ulici Jesenského, pre domácich obyvateľov teda to poviem, že to je vlastne za Vlárou, kde dlhodobo stojí voda, kde to musia hasiči taktiež odčerpávať. Rovnako pri soche Nepomuckého nám vlastne prepadol kanál, čiže to treba celé zdvihnúť. Potom ďalšie veci nás ešte čakajú, také drobnejšie, ako je napríklad pri SNP 8 sme slúbili občanom schody, pretože chodia na parkovisko, skáču cez taký akoby oporný múr. Ono sa to zdá, že drobnosť, ale pre tých, ktorí tam žijú, ktorí s tým majú problém, ktorí tam musia dennodenne preskakovať nejaký múr, tak sa to zdá veľká vec. Rovnako na Gogolke taký oporný múrik pri chodníku je dlhodobo už teda zničený. Takže všetko toto, čo hovorím, ešte raz ďakujem poslancom mestského zastupiteľstva, pretože všetko sme to odsúhlasili z rezervného fondu. Podmienka je, aby to bolo dohotovené do konca roka, do konca tohto kalendárneho roka. Ešte jednu vec som zabudla, a to je veľmi dôležitá, prepojenie obchodného domu Termál s ulicou Hurbanova. Všetci ľudia, ktorí vlastne žijú na Bagarke, na Hurbanke, alebo pod Klepáčom, tak využívajú túto cestičku, toto prepojenie, pretože tadiaľ chodievajú do mesta, chodia tadiaľ na nákupy, chodia tadiaľ do kostola. Takže toto som veľmi rada, že sa konečne podarí zrealizovať. Trenčianske Teplice sú jedným z kandidátov miest na Slovensku o titul Enviromesto 2021. Približte nám, o čo konkrétne ide v tomto projekte. Do súťaže Enviromesto sme sa zapojili s cieľom propagovať opatrenia, ktoré sa u nás vykonali za posledné 2 roky. Ide o inovatívne opatrenia na ochranu životného prostredia, ale aj o tradične sa už opakujúce opatrenia, napríklad ako býva žabie taxi. V ktorých oblastiach súťaží naše mesto a s akým aktivitami? No, súťažíme vo všetkých oblastiach, na ktoré bola súťaž vypísaná. V prvom je to prechod na zelené hospodárstvo. Tam súťažíme s akciou, ktorú sme minulý rok robili, Vezmi si ma, čo bol zber voľne pohodených odpadkov. Do toho sa nám zapojili ako aj žiaci, škôlkári, miestne organizácie, ale aj verejnosť. A v druhom bode súťažíme s inovatívnym riešením, čo bol vlastne osadený smetný kôš Mr. Phil, ktorý bol na solárny pohon a vlastne nám zabezpečoval efektívne zbieranie odpadkov na pešej zóne. Ktorý Enviro projekt by ste chceli špeciálne vyzdvihnúť z tých zrealizovaných?
Špeciálne by sme chceli vyzdvihnúť motýliu zónu, ktorá sa nám minulý rok podarila. Ide o trvalkový záhon. Hlavná pointa je v tom, že sa tam zapojili obyvatelia. Mali sme tam dobrú účasť. Obyvatelia si vlastne takto sami skrašili svoje prostredie pred bytovým domom a celkovo tou realizáciou toho trvalkového záhonu sa zvýšila aj biodiverzita v meste. Pripravujete aj nejaké novinky v tejto oblasti? Novinky v ochrane životného prostredia aj pripravujeme, hlavne je to aj informovanosť obyvateľov, ale do ďalšieho roku by sme chceli sa viacej sústrediť na sídlisko, na realizáciu čiž výsadby, ako aj výsadby drevín, aj výsadby takých trvaliek a potom ešte na pešiu zónu, kde by sme vlastne chceli dosiahnuť ju takú zelenšiu. Ako vidíte našich obyvateľov mesta v oblasti životného prostredia? Sú uvedomelí? Obyvateľia sú určite uvedomelí. Chodí nám dostatok podnetov. A chceli by sme aj týmto poďakovať všetkým, ktorí sa zapájajú do akcií, ktorí sa zúčastňujú, ako aj dobrovoľne. A vlastne tým prispievajú k tomu, aby sa tu dalo ďalej sa zapájať do takýchto aktivít, riešiť tu projekty, lebo väčšina tých projektov je podmienená spolúčasťou verejnosti. Parkovisko pri základnej škole malo byť hotové do konca septembra. V akom sú rekonštrukcie štádiu? Parkovisko by som poopravil, nemalo byť hotové, ale bolo slúbené, že sa pokúsime ho dokončiť, pretože termín pre dokončenie stavby je 22. október, ale dodávateľ namiesto 3 mesiacov dnešnému dňu môžem povedať, že po 2 mesiacoch máme hotové parkovisko mimo dopravného značenia a umiestnenia svetelných bodov, kde ešte momentálne z dôvodov na strane výrobcu nemajú dodané svietidla. Ešte sú tam stále dopravné obmedzenia, dokedy? No, ja si myslím, že dnes je 24. september. Dnes bol asfaltovaný jazdný pruh popri škole, takže dnes aj dajú odtiaľ dopravné značenia preč, obmedzujúce, takže tieto 2 pruhy budú pustené a samotné parkovisko zatiaľ necháme zavreté, aby sa mohlo vyznačiť vodorovné dopravné značenie. Počítam budúci týždeň v stredu a bude otvorené na také, jak sa hovorí, zaparkovanie zatiaľ. V akom štádiu je rekonštrukcia knižnice? No, v dome Narcís sa rekonštruuje knižnica. Momentálne dnešným dňom 24. septembra došlo k prepojeniu turisticko-informačnej kancelárie s priestormi knižnice a budúci týždeň počítame s tým, že by sa mohli začať osádzať okna. A ak budú osadené okna, že tá miestnosť bude uzavretá, tak sa dá podhľad. Všetko je pripravené k tomu, aby sa vyspravila podlaha a dalo by sa povedať, že priestor bude pripravený pre odovzdanie. Pri rozsiahlejších rekonštrukciách sa môžu objaviť aj neočakávané komplikácie, ako to bolo v prípade parkoviska pri základnej škole. Nie je podobný problém aj pri rekonštrukcii parkoviska pri domoch SMP 77 až 89, ktoré sa práve začali? No, vždy, keď ideme do zeme, v zastavanom území najmä treba niečím, s niečím počítať. Ja verím, že sa neobjaví nič neočakávané. Napriek tomu si myslím, že nechcem povedať k zdržaniu, ale niektoré práce tam budú, ktoré požiadali vlastníci prilahlých bytových domov a to, že si chcú zrealizovať odvodnenie svojich stavieb. Takže toto budú práce, ktoré budú mimo nášho projektu. Takže tam počítam, že môže dôjsť k nejakej kolízii, ale nemalo by to mať vplyv na zmluvný termín. Aký je ten časový horizont týchto prác? No, skúsim, či sa dobre pamätám. Sú to 3 stavby, pri škole 3 mesiace, pri železnici 4 a regenerácia centrálnej zóny 6 mesiacov. 3, 4, 6. Takže to je zazmluvnený termín. Čo sa týka školy, už som spomínal, o mesiac sa skrátil. Predpokladá sa, že aj tu, samozrejme, len tu ideme do zimy, takže o to je to horšie. Leto bolo bohaté na kultúrne podujatia aj na športové. Aká bude jeseň? Boli nejaké podujatia kvôli pandemickým opatreniam aj zrušené? V tomto roku už zo začiatku to vyzeralo veľmi zle na Slovensku. Boli protipandemické opatrenia a museli sme zrušiť hneď od začiatku roka literárnu jar. Teraz na jeseň bude pravdepodobne úplne zrušená divadelná jeseň, čiže nebude prebiehať žiadne divadelné predstavenie.
aj keď zase, keď to zoberieme z toho opačného hľadiska, v lete sme mali poprvýkrát divadelné predstavenie, ktoré bolo v amfiteátri základnej školy, takže nejaké to divadlo a kultúra divadelná u nás určite bola. Ďalej boli zrušené teplické mechy, ktoré boli presunuté na jeseň a teraz už museli byť zrušené práve kvôli tým protipandemickým opatreniam. Zároveň v tomto týždni mala sa odovzdávať aj cena Karla Čapka, ktorá už sa druhý rok nebude odovzdávať. Je to tiež jedno z tradičných podujatí nášho kúpeľného mestečka, ktoré bolo kvôli pandémii zrušené. Aké podujatie teda na jeseň bude? Na jeseň momentálne prebieha podujatie Výtvarníci v uliciach mesta Trenčianskych Teplíc, ktoré má vyvrcholenie na konci tohto týždňa, samozrejme v rámci všetkých opatrení, ktoré musia byť dodržané. Neskôr na jeseň sú plánované ešte menšie podujatia, ktoré ale uvidíme, ako prebehnú. V zime sa môžu návštevníci aj naši obyvatelia tešiť na zapaľovanie sviečok počas adventu, určite prebehne, pokiaľ to nebude možné. Takže budeme prítomní, tak sa budeme snažiť tak ako minulý rok odvysielať tie zapaľovania sviečok. No a veríme všetci, že na konci roka, na ten Silvester, to už bude všetko v poriadku a tým pádom by sme mali aj Silvester na námestí. Mesto bolo aj plné športových podujatí, boli aj nejaké novinky, budú aj nejaké na jeseň. V tomto roku mesto Trenčianske Teplice oslavuje 100 ročnicu organizovaného športu v Trenčianskych Tepliciach a v tomto duchu sa niesol celý tento rok, čiže oslavovali sme športovo. Mali sme rôzne podujatia, ktoré prebiehali aj v minulých rokoch, ako napríklad duatlon, ktorý sme aj tento rok hosťovali, ale zároveň bolo množstvo nových športových podujatí, či už cyklistických ako okolo Slovenska, alebo florbalových, futbalových, rôzne rodinné podujatia pre celé rodiny. Na Žabe sme mali rodinný deň, následne potom na tenisových kurtoch na Baračke sme mali Family Cup. Takže bolo toho naozaj veľa. Teraz ešte na jeseň by mali prebehnúť ešte 3 športové podujatia, ktoré uvidíme. Zatiaľ to vyzerá celkom priaznivo, takže k dnešnému dňu to vyzerá tak, že prebehnú. Jedná sa o maratón, ktorý bude 16. oktobra. Ďalej by malo prebehnúť ešte Trenčianska bežecká liga. A podľa toho, ako budeme vládať a ako budú tie protipandemické opatrenia, ešte je plánovaný Jadran Cup, ktorý v minulosti tu bol, tak radi by sme ho obnovili. Pokiaľ to nepôjde tento rok, tak sa budeme snažiť v budúcich rokoch.